raz navštívili štadión FK Dúbravka. Domáci starší žiaci hostili v súťažnom zápase rovesníkov z Devínskej Novej Vsi. Starších žiakov FK Dúbravka trénuje bývalý hráč Dúbravky Rado Blanár, ktorý bol vychýreným kanonierom a v drese Dúbravky zaznamenal 49 gólov. Jeho družstvo, v ktorom hrajú chlapci narodení v rokoch 94 až 96, boli odhodlaní zvíťaziť, ale v úvodných minútach zápasu hralo sa 2x35 minút, sa museli zväčša brániť. Najskôr rozohral štandardku Špacír a onedlho vyrazil Dupekovú strelu domáci brankár Marko Nikčevič, ktorý má srbský pôvod. Domáci kontrovali. Po dobrej akcii nepresne vystrelil Sven Osmanovič a po ďalšej kombinácii vystrelil Čikoš, ktorého starší brat hrával za Inter a teraz pôsobil v Tormonligovej Armédii Petržalka. Potom prišli chvíle hostí. Dupek mieril vedľa bránky. V 22. minúte sa pekne v úniku uvoľnil najlepší útočník Devínskej Valko a otvoril skóre. V 25. minúte vystrelil domáci Fiala vedľa. Po 3 minúty zahrával Priamikov Osmanovič a urastený stoper Jozefi vyrovnal na 1-1. Obe družstvá hrali útočne a tak sa bolo na čo pozerať. Po rohovom kope hlavičkoval Pavo, ale Nikčevič dobre zasiahol. V 33. minúte sa mohli dostať domáci do vedenia. Šancu mal Osmanovič, ale stoper Devínskej Mihálek zachránil. V závere prvého polčasu po ďalšom rohu Osmanoviča skóroval Havlík a Dúbravka sa ujala vedenia 2-1. Po prestávke sa hostia z Devínskej Novej Vsi snažili zo všetkých síl vyrovnať. Dupek netrafil bránu. Ten istý hráč mal šancu v 50. minúte, ale Nikčevič pohotovo vybehol. A v zápätí po rohu hlavičkoval Dupek ponad bránu. Tlak hostí bol očividný. Mihálek prihral Dupekovi, ale opäť zakročil skvelý Nikčevič. V druhom polčase prešiel stoper hostí Mihálek na hrod útoku a v obrane ho vystriedal strelec vedúceho gólu Devínskej Valko. V 55. minúte zneškodnil Mihálekov pokus Nikčevič. V 57. minúte odpustil hosťom rozhodca faul v pokutovom území. Po zákroku pála na Osmanoviča mala byť 11. V 75. minúte však nečakane udreli domáci. Havlík sa pekne prekľúčkoval a vyšiel na 3-1. Zaradník gólu nezabránil. Lenže o minútu dal exportný kontaktný gól Dominik Mihálek a nádhernou strelou znížil na 2-3. V závere mali ešte hostia šancu na vyrovnanie, ale domáci brankár Nikčevič sa opäť vyznamenal. Dúbravka tak zdolala v derby zápase Devínskú Novú Ves 3-2. Je to veľký rozdiel, teraz ešte ak chlapci postupili vlastne na tú ligu vyššie, tak myslím si, že treba ešte veľmi pracovať. Je to úplne iné, byť hráč a byť tréner. Sú tam aj niektorí chlapci, ktorí sú veľmi dobrí a sú nejakí slabší a preto hovorím, že treba na nich pracovať a trénovať s nimi. Treba pracovať s loptami, málo mali také, aj si myslím sebe, také návyky futbalové, trošku to pohľadujeme a dúfam, že to bude túto sezónu dokončíme, tak to udržíme a budúcu to ešte vylepšíme.